Takže čaute, zdraví vás Tomko 2225 a vítajte už pri, sami vidíte, že 9. časti na Let's Playu na hru Euro Truck Simulator 2. Dneska nebudem veľa hovoriť a som tu s kamarátmi, tak ich poprosím, aby boli ticho. Dajte mu like a odber, je to skiller. Takže pôjdeme s autosúčiastkami z Norimbergu do Prahy. Do fabriky Škoda. Aha, tak sme sa mali asi vyspať, nevadí. Červená, super. No. Drps. Tak. Chlapec sa asi nepohne, tak ho obídeme. Tak nie, červená. Neber mi náplne. Dneska to bude rýchlovka, keďže hráme hokej, tak sa idem snažiť to stihnúť čo najskôr. Slovensko to vyhrá! Dneska hráme 15-15 proti Francúzom, však? Treba chlapci držať Slovensku a podporiť Tomka 2225 like-mi a odbermi. Aj DJ Fresh a Amberkill. Čo zýváš, more?
by si si mal nájsť nie nejaké miesto, na kde budeš oddychovať. Nájdem je, pozrite. No, niekde pobliže nevidím žiadne parkoviska zatiaľ. Pôjde na diaľnici, ale nájde. Pôjde na diaľnici dáke miesto, tak pôjdem spať. Problém v nápade nešpíra.